Ahoj všetci, zdravím vás z Turzovky, z Kisúc a je predo mnou dvojdňové dobrodružstvo. Nebudem na to sám. Smerujem teraz zavčas rána na Makov, kde sa máme zhruba za 40 minút stretnúť. Malo by nás byť 5. No a smerujeme na Pustevný, na Radhošť, kde na hoteli Radegast mienime prespať a zajtra sa vraciame domov. S tým ale, že na zajtra nám hrozí trochu počasie, že bude asi pršať, tak som sám zvedavý, ako sa to bude celé odvíjať. Na teraz teda presun na Makov a potom už si vychutnajte celé dvojdňové dobrodružstvo. Nazdar, nazdar. Ahojte, pusíri. Slavnostný príchod natočený. Si vypadla? Teraz cez Kvinek prelezieme do Bilej. Rozmýšľam, že lepšie by bolo asi nie na Bumbalku, ale na Hluchanku a dole. A potom kúsok po Hlavnej. A jak je tam taký hotel, neviem, jak sa volá, Ondráž, alebo tak nejak. Okolo neho už potom po lesných cestách vlastne až na Pustevný. Priatelia, cez 20% sklon. Asi tu počkáme, no. A jak by chceli oni niečo dať, nech si dajú a ideme ďalej. Ja im hlavne napíšem, že sme na Kminku, nech vedia. Ja neviem, sa tu vysáva. Dobrý, máte tu otvorené? Toto nemá zmysel. Keby to neboli tie kamene, tak ako dá sa to. No. To prešmíkava aj keď ješ pešo, hej? Ty vole, ide. Dobre. Už len 500 metrov. Tu už to pôjde. Idem. Čo je tam? Tam ideme. Na ten zadný hrebeň. Ak je to on, no. Ale myslím, že to by mal byť Knehyňa, Čertú a potom je Radhošť. Ja ešte ten posledný? Ten posledný, no. Počúvaj. To je otočíme. Ideme ešte dole? Nie, to vlastne povedal sem. Teraz to bude z kopca, no. Ten zadný hrebeň, že je náš. Ktorý? Ten zadný. Ktorý ten zadný? Je to ten. Ten posledný, čo v tých oblakoch. V tých oblakoch? To není možné. Že ako sme dosť vysoko, to už není zas tak. Do toho zostať do toho hľapa nebol taký blbý nápad. Teraz ideme ako dole, či hore? Teraz to bude chvíľku taká hrebeňovečka a potom je zjazd do tej Bilej. Každý mal niečo teraz, kde sa zlomila táta. Ty vole, čo si? Ja ako som sa dostal od toho bahna, tak mi vyhodilo nohu a... A čo, pačka? Zlomil som, no. To radíš čo tam? To mám iba na vidnicu. Aha, no tak to ešte sa dá prežiť. Ja rozpadol, vieš, my sme kolegia. Hej, vidím. Tak, teraz to bude už po ceste.
Ide to, ide. Koľko ľudí tu chodí? Som prekvapený. No však tuto hore, že by na ten kmínek išli všetci. No. Ako dá sa ísť aj na druhú stranu, potom ako si vravel ty, tá Doroťanka. A to ešte cez Bobek musíš prejsť. To je ešte dosť ďaleko. Nazdar. Z kopca. Tamže. Hej, dole kopcom. No, na Bilu, jasné. Tuto by bolo kopčisko na tú Salajku. Jak to jde? Jak skončí ten asfalt, tak potom sa to tam začne dvíhať. Ale kúsok bude ten záver. To som išiel nedávno, niekedy v júli toto, takže si to pamätám celkom. No a toto už by mal byť ten úplný záver, teraz už asfalt skončil, tak teraz taká záverečná. To bude... Jaro mal pravdu, že by to... Počujete, to nebudem musieť, keď budem strihať, nebudem musieť dávať spomalené zábery vôbec. To už bude spomalené pekne. Na toho Jara treba stále čakať. Jaro, doľava ideme. No tá žltá je tam doľava, no. Kto chce, môže ísť taďal, no akože Jaro môže ísť. sa to spojí potom na tom Martiňaku. Ale ja, hen tie korenky, keď vidím, tak... Tu je kúsok zjazd a potom je takých 200-300 metrov stena. No. A tuto to obchádza ale po takejto korenistej pasáži. Ale spája sa to tam za chvíľku, pred tým Martiňakom. Tak ako... Možno to bude... Môže to byť kúsok do kopca, ale nebude to teraz, tu bude padák. A potom ho treba zase vyšlapať. Tuto nebude mať takéto korenisté? Toto, ja som teda v živote nešiel, ale je to len turistický chodník. Tak sa stretneme na tom Martiňaku. A ty ideš? No vy pôjdete rýchlo, takže ja idem s nimi. Ideš s nimi, hej? Dobre. Dobre, tak na Martiňaku. OK. Oni to zoberú takto k obklukov, ale to sú také korene všelijaké, vieš. Oni sa tu chcú vyhnúť tej stojke jednej. Ale mne sa po tých koreňoch nechce. A ono sa to spojí za chvíľu, vieš, za kilometr, ale... Takže na Martiňaku sa stretneme a... Možno, že sa stretneme desi po ceste aj, lebo... To je ono. Hej. No to bude taká stojka teraz, no kúsoček, ale... Keď tu nevie byť normálny kopec, tak 10%, 12 a všetko 20 a viac. Ale dobre, dobre. To bude na chate potom pivo za odmenu, ozaj. Beskydy v plnej parade, strmaky 20% a lesné cesty mokré, vlhké, sem tam korienky, kaluže, blatko. Tak to má byť v Beskydách. Ale nie je to také strašné, je to stále dobre prejazdné.
Ako môžete vidieť aj v tomto úseku. Kúsok pred hotelom Martiňák. Tak ešte na záver. Pekný trailik, zdá sa. Za koľko sme pri hoteli. Zdravím. Aha, z Čace. Čace? Áno. Ešte pôjdu traja. Za chvíľku možno stretnete. Zpátky domů, jo? Tam spíme hore na Radegaste. Fakt? Hej, a zajtra. Pod nebe sama, nebo niekde na ubytku? Nie, tam na tej chate. Na chate? Hej. Jo. Pod kaplnkou. Pekný. A zajtra nazad. Jak nás dážď nevyžene. Tam sú dobré kadliky. Tam teraz mierime práve. Hej. Lebo odtiaľ už je to blízučko, tak. Jo, my o tam tuď, je to tam dobrý. Tak díky. Šťastnú cestu, majte sa. Zdravím a díky. Tu doľava. Dúfam, že budú vedieť oni. Ale je tu značka na strome, tak... Majú, hej. Ale vyložene stačí ísť po tej červenej, takže... My ideme po červenej vlastne až hore. Až na Radhošť. Teraz celý čas. Ale tu rozmýšľam, že si malé pivko asi buchnem. Už mám takú chuť, niečo také. No, presne. Ahoj. Opatrne. Zdravím. To už by malo byť tu, sa mi zdá. Aj podľa tej vzdialenosti. Tuto ku niekomu sa prikmotríme. Vítaj, vieš? Ahoj. Čau. Ale výhľad je tu slušný. Ty brďo. Pokračuj, si to len na kameru zoberiem. Alebo tak. No, tých odbočiek tu bude asi viac, ale my potrebujeme chytiť tú jednu konkrétnu červenú značenú. Tu majú borci studničku, mohli tu nabrať. Čo? Nie, len pravím, že tu mali vodu, keď chceli naberať, vieš, pozri sa, vydatný prameň.
Teraz sa ide perfektne. Aj tie kilometre utekajú neskutočné. Už mi to kreslí, že to bude stúpanie, no. Sa to blíži. Tu ich máme počkať na tej križovatke potom. Teraz to bude doprava, no. To je ono. Čakaj, tu ten Maťo, či nie? Maťo išiel, ale Boh vie kadiaľ. Akože šipka tu je poriadna, ale ja som slúbil, že ich tu počkáme, lebo že to je také nenápadné. Kovačík nás vedie teraz. On sa nejak približuje zozadu, ale... To? O to nasadí. Poj. Pohoda, ešte by som si to dal raz. Však počkaj, ešte tá hrebeňovka... Ešte nie sme v cieli. Šlapaj, pôjdem na... Na kondíciu. Zbrzdili zase. A to je okienko zatvorené asi, nie? Spátky. No. A tak 2 kiloky na chatu. To už nič. To už je jedno. Tam už... To môžeme ísť rovno tam asi. No to nemá zmysel, keď je... Tu už môžeme, čo tu budem čakať, vieš? Doveď, či ho mali len do 4. či prečo. Však ľudí tu je dosť. Smedných ľudí. A ja už budem radšej, keď už budeme hore, lebo už viem, že ma nečaká žiaden, vieš, výstup. No poďme. Však oni už vedia to. Vedia, však uvidia, že je zatvorené, no. Dobre. A vrcholovka musí byť? Čo? Vrcholovka musí byť? Pri kaponke. Na vrchol, to už keď som na Radhošťu. Palo je kde? Á, nazdar. Čo je sportovci, kde si plakate? Počkajte, idem vonku. Ide, nemám kľúč, tak pozerám, ten čuták, on iba kľúče drží. Počkaj, až tak. Hore, ideme hore, ale ja kľúč. Jasne, že hore. 19 ide tu.
Zoberieme asi hente dve, nech si nespíme nohami pri hlavách asi. A oni, neviem, jedného tam tu už asi nebudú nominovať, keď majú ešte dve izby, takže... Ja si myslím, že to bola blbosť, nie? No. Jeden bude sám spať a keď sa teda dajú nejak doma zohrovať. Tak, čau. My ešte budeme... Nie, niečo tam štelovali. My budeme ešte zastavovať na pustevnách, asi na chvíľu. A potom už švičíme. Díky. Našiel som skratku. Hej. Musel som trošku prišlapnúť, aby som ťa stihol, ale dobre. No. Nikoho. Rarita celkom. Čo to je? Otvorené či zatvorené, či aké to je? By som tam len urobil si fotku, vieš? Asi otvorené. Mne to hneď dorosilo. Fajne, mám tam vás po dlhšej dobe všetkých v zábere. Ja, prázdna hospoda, slniečko, to je sila. Majú otvorené? Ja v tých zjazdoch budem zaostávať. To som ja. Ahojte. My sa stretávame, že? Však toto? Zdravíčko. Ja to máš pohodlné na vysínku. To by mi jeden neuveril, že? Kde v lese stretneš neznámeho, že? No to bol doktor, lekár. Pekne. Kto to bol? Doktor jeho.
nečakaný brdek. Ešte na ceste späť. Už veľa takých nebude. Ak vôbec nejaký. Tak, predsa len ešte kúsok pešo, pretože tu je to také nečakane strmé a kamenisté. On trebalo s tým korítkom, ale tu by som aj tak zosadal. Technická pasáž za mnou, trochu šlapacia, pešia, ale teraz už som na hrane, na horizonte a kúsok po rovinke a hlavne by mal nasledovať zjazdík. Asi dosť strmý, lebo cestou v opačnom smere som to išiel vtedy pešo, včera. Tu ideme potom doprava. Asfalt. Koniec divočiny. Super. Či? A tu zase končí, tak nič. Ale to už bude lesná cesta teraz. Celý čas takáto. Musím bandu dobehnúť. Nech sú na kamere. A blížime sa k hlavnej ceste pod Bumbalku. Čo to? No, ale ako výškový sme nenastúpali, ale nejakých 240, ale sa to zdá, že to je... Tam bol ten kopec. No. Teraz je tá Bumbalka za chvíľu. No, a je to. Toto bolo zaujímavé, také príjemné. Jaro písal asi, keď boli na kopci, že kde sme, ja som napísal, že tu sme. Neviem, či ho mám čakať, čo nemám čakať, čo vám dahol. Oni už za chvíľku by mali prísť, lebo... No, možno, že bol len Jaro, ale oni budú určite za ním, jak... Idete tu, či do... Môžu si doma teraz učiť. To už asi jedno. Ja len kofolu chcem buchnúť, vieš. Ja už nebudem to.